automobilových súťažných jazdcov a Denis Zeťák bude startovať aj na dnešnom konci. Ako sám píše Suzuki, ako sám píše, ešte len začína, takže svojím spôsobom sa zoznamuje jednak so svojím vozidlom, jednak teda s technikou, jednak s tou prácou a so všetkým, čo súvisí s účastkom na takýchto pretekoch. Takže uvidíme, ako jemu sa bude dariť aj na obšínskom kopci a sústredme sa na ďalšie. Ide s limitom 9000 cm, kde máme 7 jazdcov a spokoj na štartovej listiny. Tým ďalším je Jaroslav Voldiš, to je číslo 705, ktorý si tým na Seate Ibiza, Ciro Racing Team, CRT. Je to momentálne jeho 15. miesto a v podstate tretí ročný štart. No a my už máme k dispozícii prvé výsledky, tak ako nám ich ponúka časomiera, takže zatiaľ Jan Alberti čas 3 minúty 49. 4:22 sú tak oznamovacie tréningové časy. A upozorňujem z kategórie technicky najslabších aut, takže, ale aj oni zažívajú svoje preteky, nebojte sa, v takej podkove, keď sa rúti taká 1400 a musí sa tam zmestiť, tiež má čo robiť. Máme tu Alfa Romeo 145 s číslom 708, to je Karol Což. Nemáme len 2-litrové, ale sú tu 1,80 kg, takže je to limit 2 litrov, a nie všetci samozrejme majú úplných 2000 kubických centimetrov. Renault Clio,